sme si teda aspoň ešte pomohli, že sme pribrali prvý raz vlastne v našej histórii k sebe jednu kolegyňu, pani Ivanu Honzovu, ktorá je učiteľkou na základnej škole vo Veľkých Bošanoch. Fantastická pani učiteľka s úžasnými skúsenosťami a najvyššie naozaj má aj tú schopnosť tvoriť učebnice, pretože byť dobrý učiteľ a napísať učebnicu, to vôbec nie je to isté. Máme skúsenosti s mnohými autormi, ktorí sa pokúsia niečo vytvoriť. Sú to múdri ľudia, výborne učia, ale keď to majú napísať, tak to v podstate nie je dobré. Takže v takomto autorskom kolektíve sme vytvorili matematiku pre prvý ročník. Tú prvú pol hodinu vám ju chcem predstaviť. Budem rád, ak prípadne sa niečo spýtate, ak sa ozvete. Matematika pre prvý ročník, jeden rok po napísaní sme ju overovali na mnohých školách po Slovensku. Mali sme niekoľko pani učiteľiek, ktoré to skúšali, ktoré dávali pozor na každé slovíčko, na každý príkladník, opisovali nám reakcie, opisovali nám, čo sa v tej triede deje a mali množstvo pripomienok, takže veľmi zásadne sme to potom v prvom roku prepracovali a vznikol text, ktorý teraz teda je už k dispozícii a kto chce, môže si ho pre svoju školu objednať. Tak ako je už pre naše učebnice tradíciou, to nie sú učebnice, ktoré vyplatilo ministerstvo školstva, pretože ministerstvo školstva má svoje vybrané, zrejme skvelé učebnice, ktoré vám dodáva na školy bezplatne. Základné údaje o týchto učebniciach. Každý pracovný zošit z troch, pretože sú tri, má 50 plus 14 strán. Čo to znamená? Znamená to, že 50 strán je ako keby, nazvime to základné učivo. To, čo by každý žiačik mal alebo mohol prejsť. Potom nasleduje ešte 14 strán, ktoré obsahujú tzv. Doplňujúce úlohy. Budem o nich o chvíľu hovoriť trošku viac. Čo je veľmi dôležité, rozhodli sme sa, že strany toho zošita budú orientované, ako zvykneme hovoriť, na výšku. Teda nie je to veľmi časté prvácké, že sa používa takéto usporiadanie, že to majú takto, je to veľmi nešikovné a veľmi ťažko sa s ním robí. Ten dôvod, prečo toto kedysi vzniklo, je taký fiktívny, taký ideový, ktorý nebudem teraz rozoberať, ale myslíme si, že vôbec nie je správny. To, čo umožňuje takéto usporiadanie, veľmi dobre urobiť orientáciu na tej strane. Keď sa pozriete, tak naozaj vidíte prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý príklad. Nie je tam žiadny problém ako pri tej šírke, pretože tie úlohy pre prváčka sú často maličké. Musíte dať jednu, druhú, tá vám trochu trčí, tú tretiu, potom štvrtú a všetko to kombinujete. Tu je to, myslíme si, pomerne jasné. Veľmi tomu pomáha aj taký skvelý layout, ktorý sa nám podarilo vymyslieť, a to je taký, voláme to okienkový layout. Že tie jednotlivé úlohy sú ako keby v takých okienkách. Vidíte, že to farebné ohraničenie veľmi dobre tomu dieťaťu podsúva. Toto je priestor, v ktorom by si sa mal pohybovať. Ďalšie také okienko a tak ďalej, je to jasne vidieť. Tá schopnosť orientovať sa na tej strane aj pre deti, ktoré majú ešte malé skúsenosti, veľmi dobrá. To sú také základné technické veci. Aká bola základná autorská filozofia? Ten prvý bod je veľmi dôležitý. On vyzerá tak naivne, že naučiť sčítať a odčítať. Ale pochopiteľne, keď idete napísať takúto učebnicu, tak si pozriete množstvo iných. Pozreli sme si z mnohých iných krajín vo svete a uvedomili sme si jednu základnú vec. Všade na svete majú pre prváčikov veľmi jasný cieľ naučiť deti sčítať a odčítať. Na Slovensku máme štatistiku, máme logiku, máme kombinatoriku, máme neuveriteľne veľa vecí, ktoré chceme tie deti dať. My nehovoríme, že tieto veci tam nemajú byť, ale majú tam byť v primeranom a v tomu veku zodpovedajúcom množstve a obťažnosti. My to proste preháňame v tej snahe mať veľmi múdre deti. Nakoniec všetky medzinárodné testovania ukazujú, že potom ich nemáme veľmi múdre, že naopak ich máme menej múdre.
Teda tá základná myšlienka tých zošitov je, naučme deti sčítať a odčítať a všetko ostatné učme, keď na to príde vhodný čas. Druhý dôležitý faktor, dostatok úloh. My sa veľmi bránime takej myšlienke, ktorá občas zaznieva všelikde, že čo dnes učiteľ, veď na internete si nájde všetko. To znie fantasticky a do istej miery je to pravda. Ale na druhej strane, ten učiteľ má zajtra 5 hodín, každú zimu oblasti, a u každej si teda večer má sadnúť a na internete si nájsť všetko. A zobrať si tých milión príkladov z matematiky, ktoré mi tam vybehnú, vybrať z nich tých 5 najlepších, nejako ich upraviť, pripraviť pre svoje deti, potom si vybrať z tých milión web stránok z prírodovedy, ktoré sa mu ukážu, a zase vybrať to najlepšie. To je proste nereálne, tak sa nedá fungovať. Čiže tá naša filozofia je, že učiteľ má nájsť v tom učebnom texte všetko, čo potrebuje. To samozrejme vôbec nebráni, keďže všetko tam má, potom sa začína nudiť a večer nemá čo robiť, no tak ide na ten web a niečo si ešte nájde navyše. To je úplne v pohodičke. Ale robí to len preto, lebo naozaj už raz nevie, čo by ten večer robil. Nie preto, že to musí robiť, lebo ináč nebude mať zajtra podľa čoho učiť. Takže tých úloh by tam malo byť naozaj dostatok. Na druhej strane, ak niektorá z vás, alebo niektorý z vás učí 20 rokov, tak máte takú zásobu skvelých pracovných listov a rôznych materiálov, pokojne ich využívajte pritom. Čo viem, čo mám odskúšané, čo sa mi páči, to je to najlepšie, čo môžem deťom dať. A ten priestor tam určite bude, aby ste to mohli robiť. Dôležitý tretí bod. Snažíme sa, aby všetci z toho učenia v triede mali radosť. To znamená, aby deti sa tešili, ale aby ste sa aj vytešili. Ak učiteľ nebude mať z učenia radosť, tak ju neprenesie ani na deti. Ak budete učiť podľa učebnice, ktorá vám sa nepáči a neustále máte výhrady a neustále na ňu frflete, tak to tie deti budú veľmi jasne cítiť. Čiže učte vždy podľa toho, čo sa vám páči a čo vás teší. My sme si dokonca dali ešte aj väčší cieľ. My by sme chceli, aby rodičia z toho mali radosť. Lebo všetci vieme, že v prvom ročníku je väčší problém ako s deťmi s rodičmi. Deti zvládnete, ale rodičov občas nezvládnete. My sme práve preto urobili veľmi dôležitý krok a dali sme na druhú stranu obálky príhovor pre rodičov. Ten príhovor je veľmi dlhý, veľmi múdry a v skrátene vám ho môžem povedať, nestarajte sa do toho. Nestarajte sa do toho, nechajte to na pani učiteľku, nechajte to na vaše dieťa. Obidvaja sú veľmi múdri, obidvaja vedia, čo chcú a oni sa to naučia najlepšie. My samozrejme chápeme, že napriek tomu mnohí učitelia sa vám do toho budú starať. Všetci to poznáme, v prvom ročníku každý to svoje dieťa vedie s každým písmenkom. Už keď je v osmák, už sa mu príliš do tej chémie nestará. Ale keď je prváčik, tak do toho veľmi chce zasahovať. Takže snažíme sa to nejakým spôsobom eliminovať, ale to skutočné, tú skutočnú prácu musíte aj tak urobiť vy. Jeden dôležitý bod, jedna učebnica pre všetkých. My to opakujeme veľmi často. Minulý týždeň v Trende vyšiel veľký článok o učebniciach. Ak máte chuť, prečítajte si ho, je celkom zaujímavý. Dozviete sa napríklad, prečo si musíte dobré učebnice kupovať a prečo ich nedostanete od ministerstva. A v tom článku sme to povedali tiež. Sme presvedčení, že nie je možné, aby sa každé dieťa na Slovensku učilo podľa tej istej učebnice. Nie je možné, aby dieťa, ktoré má doma dvoch matematikov, ktorí ho od postielky vedú k riešeniu matematických úloh, malo rovnakú učebnicu ako dieťa, ktoré žije v nejakom, ako sa to volá, málopodnetnom prostredí, kde ho nikto príliš neviedol a nevie ani dobre čítať. Sami to viete, máte občas super šikovné deti, občas deti, s ktorými sa natrápite, až to pekné nie je. Keby ste mali možnosť
Raz učiť jeden rok podľa týchto učebníc, iný rok podľa týchto učebníc, alebo aj po mesiaci to stále, bolo by to úžasné. Ako príklad, v Čechách si učiteľ môže vybrať z 15 učebníc. 15 učebníc, ktorých si môže vybrať, je to tiež v tom článku opísané, aby ste si mysleli, že si vymýšľam. To si naozaj potom môžete nájsť to, čo vás baví a čo podľa vás je dobré. My sa s tým nejako musíme vysporiadať a preto v tej učebnici sú príklady, ktoré sú ľahulínke, dobré deti zbytočne otravujú, nech ich neriešia. Sú tam príklady, ktoré sú ťažké, priemerné deti zbytočne trápia, nech ich neriešia. Narážame samozrejme na veľký problém, lebo ak rodič zistí, že jeho dieťa na strane 3 nemá vyriešenú jednu úlohu, tak je presvedčený, že jeho budúcnosť ako lekára, ktorú má naplánovanú, je ohrozená, lebo sa nedostane na lekársku fakultu a bude na vás pochopiteľne útočiť. Odvolajte sa na nás. My sme zvyknutí, naša mailová adresa je v plnej permanencii, zvlášť z Prešova sú na nás veľmi zlí tí rodičia. Minule sme normálne, som musel citácie písať do toho, že ten a ten vyjadril to a toto. Úžasná diskusia s takým človekom. To je diskusia. On má monolog. Ja som sa snažil diskutovať, ja sa neozval toto. Takže toľko k tomu, že snažili sme sa, aby to bola učebnica pre všetkých. Uvidíme, ako sa to podarí. Poďme k základným veciam, ktorých sa líšime od učebníc, ktoré poznáte. V prvom rade, nenájdete tam prvých 5 strán vľavo, vpravo, vpredu, vzadu. Zdá sa nám, že to strácanie miesta a strácanie času. Máme to vybavené takýmto krásnym obrázkom školy, kde keď chcete, môžete aj týždeň zisťovať, čo je vpredu, čo je vzadu, čo je nad čím, čo je pred čím a podobne. Ak nechcete, poviete deťom, aha, aký pekný obrázok, ideme na ďalšiu stranu. A na ďalšej strane sa môžete venovať veciam, ktoré deti vedia alebo nevedia. To je presne o tom, vy si to riešite, že či to už vedia všetky deti, alebo to nevedia. Každé číslo zavádzame takouto, pracovne to nazývame tabuľkou. Čísla zavádzame v poradí 1, 2, 3, 4, 5, 0, 6, 7, 8, 9 a tak ďalej potom. Číslo 3. Vľavo v tej tabulke sú základné písané tvary čísla a potom tam je 5 veľmi dôležitých a veľmi premyslených obrázkov. Tento obrázok je vždy počítadlo a ukazuje na guľkách, koľko je to 3. Chceme, aby keď sa ktorékoľvek dieťa na tento obrázok pozrie, vedelo, že to je 3. Nechceme, aby vedelo, že to je 1, 2, 3, ale aby vedelo, že takto asi vyzerajú tri veci, ktoré sú spolu. Potom klasické ukazovanie na prstoch. Tri prsty. Bez toho, aby si to spočítaval, aby rozmýšľal, aby vedel, že toto sú tri prsty. Potom tam je nejaký obrázok, ktorý sme sa snažili, aby bol typický pre dané číslo. Tak keď je to číslo 3, rozhodli sme sa pre trojuholník. Tých možností je viac, ale my sme vybrali trojuholník. Tam sú predsa 3 vrcholy, 3 strany, 3 uhly. To bude takto sprevádzať celú tú školskú matematiku. Potom je tam takýto obrázok. Myslím si, že všetci viete, čo to je. Okrem toho, že šnúra na prádlo. Číselná os, samozrejme. Čiže to je, múdro by sme mali povedať, propedeutika číselnej osy. Ale my hovoríme, že každá šnúra na prádlo je vlastne číselná os. Sú tam tie čísla 1, 2, 3. Je jasné, že pri čísle 4 tam pribudne ďalší lístok a postupne budujeme tú číselnú os. Potom je tento obrázok, ktorý je skvelý, pretože sú tam síce 3 deti, ale oni tam nie sú hociako. Tam sú 2, ktoré evidentne ohovárajú nejakú kamarátku a prichádza tretia, ktorá je zvedavá, že čo o nej všetko už povedali. Takže sú tam 3 deti, ale je tam implicitne znázornené, že vlastne trojka, to je dvojka a potom ešte jedno k tomu, ešte jeden prvok k tomu. A takto sa to opakuje vlastne pri všetkých ďalších číslach.
Líšime sa v tom, ako zavádzame čísla od 10 do 20. V prvom rade už nerobíme také komplikované obrázky, pretože to už stráca zmysel vtedy. Ukazujeme výrazne na počítadle. Prvých 10 červených, potom nasledujú ďalšie guľôčky zeleným. To číslo vzniká ako 10 plus 1, prípadne 10 plus 2. Zavádzame čísla po trojiciach, teda nie čísla 10 až 20 naraz, ale 11, 12, 13. Urobíme základné operácie, 11 plus 2, 13 minus 1, tie, ktoré sú, je maličko tých dvojciferných, takže tých operácií je tiež málo. Takže dajú sa veľmi dobre nacvičiť. Potom, keď to zvládneme, vezmeme ďalšiu trojicu, 14, 15, 16, znovu nejaké operácie nám pribudnú, opäť ich pribudne maličko, ale máme popri tom priestor ešte aj opakovať tie ostatné predy. A tak ďalej, 17, 18, 19 a končíme potom pri 20-ke. 20-ka sa už predsa len čím si líši. To už sú dve desiatky. Čiže tieto dvojciferné od 11 po 19 sú jeden typ dvojciferných, by som povedal, 10 a 20 sú druhý typ dvojciferných. To sú samozrejme veci, ktoré hovoríme vám, ktoré vy nehovoríte deťom. Tak ako s tou tabuľkou, tam nebudeme deťom vysvetľovať to pozadie, že prečo to tam je a na čo to tam je. Pre deti sú to krásne obrázky, ktoré na ne pôsobia kdesi v tých ich hlavičkách a ten zmysel tých obrázkov sa ukáže v tej ďalšej práci a oni tam fungujú bez toho, aby oni mali nejaké teoretické vedomosti o tom, že čo je to číselná osa, čo je to propedeutika číselnej osy. Ďalšia dôležitá vec, ktorou sa líšime, sú rozklady čísel. Rozklady čísel pokladáme za kľúčové, pretože pomocou nich vlastne zvládate všetky prechody cez 10. Ak deti vedia rozklady čísel, tak je to všetko malina potom. Vždy 7 plus niečo znamená rozložiť to niečo tak, aby sme išli cez 10. Keď toto dobre zvládnu, tak potom im to ide veľmi dobre. Snažíme sa používať počítadlo, snažíme sa používať prsty pri tých rozkladoch. O tých dvoch veciach ešte poviem. Čím sa ďalej líšime, sú slovné úlohy. A myslíme si, že prinášame v tejto chvíli už od 1. až po 9. triedu akýsi prepracovaný systém slovných úloh. To, ako učiť slovné úlohy od 1. až po 9. ročník, preto tomu venujeme tú samostatnú polhodinu, ktorá bude nasledovať po prestávke. Aktívna matematika. Aktívna matematika je v úvodzovkách nová učebná pomôcka, ktorú vám chceme predstaviť a ktorú vám ukážeme a že je to výborná vec na všetky tie veci, o ktorých sa hovorí. Pani Temčáková sa usmieva. A tretia vec, možnosť diferencovať. Už som tu o tom hovoril. Možnosť diferencovať je jedna z kľúčových vecí v dnešnom svete. Dnes jednoducho nemôže svet fungovať tak, že učiteľ príde a učí všetkých rovnako, či sa nám to páči alebo nie. Vy to robíte už teraz, viete, že tak sa to nedá. My sa snažíme pomôcť vám s tým, aby to išlo. Akým spôsobom diferencovať? Tri základné veci. Párne strany. Keď si otvoríte ľubovoľnú dvojstranu, tak na každej strane dole vidíte také dva riadky štvorčekov. Voláme to štvorčekové príklady, alebo tak nie. A teraz na párnej strane, v okamihu, ako už deti majú čo spočítavať a odčítavať, tak sú tam štandardné reťazovky. Teraz ich používate. Ak dieťa mali málo príkladov tu hore, šup, vypočítaj si tie štvorčekové. Ak sa nenaučil dostatočne na tej strane, šup, dopočítaj si to tam a trénuj. Ak toto veľmi rýchlo urobil a otravuje, choď a trénuj tam na tej strane. Na nepárnych stranách tie sú venované trošku inému typu úloh, napríklad takýmto šifrám. Tak rýchlo, kto prvý vyrieši, dostane odmenu. Koza rosa. Koza rosa.
Takže tam je vždy takéto úlohy, je vám jasné, že to sú úlohy, ktoré môžete, nemusíte, keď chcete ich robíte, keď nechcete ich nerobiť. Povedali sme, že pokladáme dáme hneď odmenu. Tak, poďte si zabrať odmenu. Nemusíte, dostanete. Povedali sme, že sčítanie, odčítanie pokladáme za kľúčové v prvom ročníku. Ako teda robíme počtové operácie? Takže, niekoľko základných oblastí. Obrázky, panáčik, prsty, počítadlo a tá tajomná aktívna matematika. To je nabývané, že čo to vlastne je. Povedzme si na konkrétnych príkladoch, ako to vyzerá. Počtové operácie na obrázku. Snažíme sa, aby tie operácie naozaj boli s niečím zviazané. Poďme sa na to pozrieť a poďme tento prvý obrázok a povedzte mi, aké všelijaké počtové operácie tam vidíte. Nahlas. Odčítaj, povedzte konkrétny príklad. 5 minus 3. 5 minus 3. Ďalej. 2 plus 3. Opačne 3 plus 2. 3 plus 2. 5 minus 1. 5 minus 1, ja vidím. 5 minus 1. Povedzte, prečo je tam 5 minus 1. Jedna ryba je odciknutá. Jedna ryba je odciknutá. Aha, že jedna pozera je iným smerom. Áno, dobre. Ešte si jedna veľká množina operácií tam je, ktorú si nikto nevšimol. 5x4. 5x4, povedzte prečo. Kombinatúrika začú ryby jesť tie rastliny. Myslím, že pre prváčikov je to trošku ťažšie, ale je tam. To je ono, nahlas. Trávy. Všeobecne platí absolútne skoro, že všetci si všímajú rybičky a trávy všetci ignorujú. Ak keby trávy neboli naše, neviem, prečo sme tak. S tými trávami samozrejme môžete navymýšľať množstvo ďalších vlog. Teda to, čo len tým chcem povedať, je tam veľa takýchto obrázkov, na ktorých sa snažíme. Hľadajte, čo sa dá spočítať, odčítať, ale samozrejme je to aj tak, ako odčítaj podľa obrázkov, čiže už sú tam akési pokročilejšie operácie. Tuto všetko viem ísť po jednom a dopočítať, tuto neviem, lebo za tým kameňom je nejaké neznáme množstvo rybičiek, takže musím sa trošku s tým trápiť a je to iný typ úlohy. Panáčik. Panáčik z človeča, nehnevaj sa, je veľmi dôležitá postava týchto pracovných zošitov, pretože je to skvelá vec pre základné počtové operácie. Ak niekto z vás bol v Lani na takomto stretnutí, tak sme hovorili o rôznych významoch čísla. Číslo každé má rôzne významy, jeden z nich je napríklad, že určuje miesto. Keď sa pozrieme na tento obrázok, tak vidíme, že máme vypočítať príklad 2 plus 3. Ako to počítame? Postavíme panáčika na číslo 2, pozrieme sa, kam ukazuje ručička a kam má načesanú šticu a urobíme 3 kroky. 2, dnes je štica dôležitá, mladých ľudí poznajú. Odčítanie, 5 minus 2, choď a postav sa na 5, ručička a štica ukazujú týmto smerom, urob 2 kroky alebo 2 skoky. My samozrejme chceme, aby sa to robilo buď v tom zošite, alebo čo často použiť na laviciach nalepené číselný chodníček, alebo každý to volá nejaké. Vezmem hoci len vrchnák sper a postavím na dvojku, robím 3 skoky. Oveľa lepšie, tá číselnosť, ktorú majú mnohí, ktoré na zemi nakreslenú, postav sa na dvojku, ja urobím 3 kroky, deti môžu 3 skoky urobiť. Medzi lavicami to mávajú pani učiteľky, nad tabulou, jednoducho využívať to a robiť to tam. Panáčik je veľmi dôležitý model. Panáčik je skvelý a na druhej strane nebezpečný. Poviem, v čom je tá jeho skvelosť, lebo ja môžem povedať prváčikovi, vypočítaj 7 plus 8. On sa postaví na sedmičku, urobí 8 krokov a je na 15. Žiadny prechod cez desiatkov nemusí trápiť. Akýkoľvek príklad je schopný vypočítať.
A v tom je práve aj to nebezpečenstvo trochu. No potom sa stane, že to dieťa navždy zostane v tom, že 18 plus 9 je 1 a pripočítala si to po jedno. My to samozrejme potom vyriešime v druhom ročníku, takže nebojte sa, zabránime, aby došlo k takémuto nebezpečenstvu. Je to veľmi jednoduché, pánačik začne robiť dvojskoky. A taký dvojskok je niečo, čo vám, keď je tá desiatka, taká pekná trampolínka, veľmi pomáha pri tom. Ďalej, počítanie na prstoch. Nebudem sa tomu extra venovať, pretože diskutujeme to všade po Slovensku. Ešte stále sa nájdú ľudia, ktorí hovoria, že počítanie na prstoch je zlé. Dodnes som nepochopil, že prečo je zlé. Počítanie na prstoch je dobré. Počítanie na prstoch je akási materiálna realizácia tých abstraktných počtových operácií, ktoré tam sú. Takže nebojte sa toho, bojujte za počítanie na prstoch. Nedajme si prsty vziať, také heslo by som navrhol. Počtové operácie na počítadle. Veľmi sa snažíme, aby sa tie staré, krásne, veľké počítadlá vrátili do škôl. Keby pred každou interaktívnou tabulou mohlo stať také veľké, drôtené počítadlo, bolo by to skvelé. Pretože keď chcem zobrať 3 guľvočky a 5 guľvočok, môže mať každé dieťa notebook, aj tablet, to tam neurobí. Ale tie guľvočky na tom počítadle urobí. Keď nič iné, tie malé 20-kové počítadlá, máte ich v školách, len ich treba priniesť do tried, na chvíľočku odložiť tablety a na chvíľočku počítať s takýmito vecami. Je to fantastická reprezentácia čísel, fantastická možnosť modelovať číselné operácie. A navyše platí ešte taká, že kým za prsty vás budú obviňovať, za počítadlo vás nebudú, lebo to je štandardná učebná pomôcka. Povedali sme si už dvakrát, že máme akúsi skvelú učebnú pomôcku, ktorá sa volá aktívna matematika. A teraz vám Zuzka o nej niečo povie. Ešte nepúšťam. Potom nestíham. To, čo teraz uvidíte a čo vám ukážeme, je prototyp tej učebnej pomôcky. Môžete potom do ňoho aj nahliadnúť. Je to niečo, čo som doma vyrábala. A nejako tak tá pomôcka bude vyzerať. Samozrejme, bude krajšia, prepracovanejšia, profesionálne urobená. Už? Áno. Zmestí sa do takejto krabičky a vlastne to, čo je jej ťažisko a čo je dôležité, tak tam bude takáto hracia doska z poliuretánovej peny, v ktorej bude pripravených 50 zárezov, do ktorých si budú môcť deti zasúvať takéto malé hracie kartičky veľmi jednoduchým spôsobom. Tých kartičiek tam bude veľké množstvo, jednofarebné, s obrázkami, s číslami, s počtovými operáciami, so znakmi na porovnávanie a dá sa s tým robiť množstvo rôznych simulácií. Daj si dom, vpravo od neho bude strom, pred domom stojí mama, vedľa nej stojí chlapec, medzi domom a stromom je mačka, čiže tá orientácia v priestore. Keď chceme modelovať čísla, jednotka, jedna palička, dvojka, dve, trojka, tri. Keď chceme s deťmi porovnávať čísla, chcem porovnať číslo 5 a chcem ho porovnať s číslom 3, tak si tam dám 5 autíčok, 3 knižky a potom vložím znak operácie. Slovné úlohy alebo modelovanie počtových operácií. Na lúke sú 2 motýliky, prileteli ďalšie 4. Znázorním to, celú počtovú operáciu spočítam. Také tie neobľúbené úlohy s neprázdnym prienikom. Na dvore je 9 mačiek, 7 je na strome a 7 je čiernych. Ako je to možné? No lebo 5 čiernych mačiek sedí na strome. Slovné úlohy sú 3 autá, jedno odišlo, ďalšie 4 zaparkovali, 2 odišli, koľko autičiek zostalo, úlohy s kombinatorickou motiváciou a množstvo rôznych situácií, ktoré tie deti môžu si priamo modelovať na tej hracej doske, čo sa nám zdá pre prvákov a aj pre starších veľmi dôležité, pretože napríklad pri riešení slovných úloh majú možnosť oni ako keby prežiť ten dej tej slovnej úlohy, že to pribúda alebo že to ubúda, odchádza a vlastne spájať tie slovesá s tou správnou počtovou operáciou, ktorú by mali použiť. A
Ako ste videli, predpokladáme, že v decembri by mala byť tá učebná pomocka k dispozícii. Ak ste nám nechali vašu mailovú adresu, tak my vás o tom budeme informovať. Ďakujem. Toľko aktívna matematika. Na tomto slajde vidíte dve veci. V prvom rade vidíte také stĺpčeky príkladov. To, čo vidíme vľavo, tomu hovoríme odčítalka jednej, tomuto napríklad hovoríme pričítalka dvoch. Myslíme si totiž, že prečo by mala byť iba násobilka a delilka, aj plus a mínus si zaslúžia svoje talky, takže máme pričítalku, odčítalku. Je to na tretej strane obálky a súvisí to s niečím, o čom by som chcel povedať, čo predstavuje tento panáčik držiaci blesk. To, čo drží v ruke, je blesk, nie je to obyčajná šípka, pretože v učebnici sú typy príkladov, ktoré sa nazývajú počítaj ako blesk. Keď má dieťa počítať ako blesk, tak tým myslíme, že má zobrať tie príklady a rovno písať výsledky. Keď ich napíše, potom má ísť postupne a kontrolovať si, či to má dobre, v kľude. A všetky dobre si označiť, ak ho pochválite, super, z 10 príkladov si 4 mal rovno správne. Prečo takýto zvláštny typ príkladov? Je vážna otázka toho, čo sa majú deti učiť na spamäť a čo sa nemajú učiť na spamäť. Sme presvedčení, že každý sčítalkový a odčítalkový spoj, ktorý majú zafixované, ktorý vedia na spamäť, im v budúcnosti ušetrí veľa energie, veľa chýb, veľa práce. Keď siedmak vie, že 7 plus 8 je 15 a nemusí si 7 plus 8 rozpisovať a spočítavať alebo dopočítavať, tak je to pre neho veľká výhoda. Keď to zvolia vystrelí, nezabudne, čo mal počítať. On potom tých 7 plus 8 vypočíta v 7. triede, ibaže medzi tým už nevie, že k akému príkladu to potreboval, lebo tam rieši zložitejšie úlohy. Takže snažíme sa tam dávať možnosť, aby sa naozaj mnohé tie spoje upevňovali, aby nemusel do konca života každý si dopočítavať. Pretože realita trošku ukazuje, že nie je celkom pravda, že všetko, čo veľakrát počítal, že si aj zapamätá. Je to na zvážení každého učiteľa, akým spôsobom s tým bude pracovať. Na záver, čerešnička na torte toho celého. To je niečo, na čo sme veľmi pyšní. Ja som veľmi pyšný, že Zuzka do toho dala obrovský kus práce a že to urobila. Je to skvelá metodická príručka. Snažili sme sa ísť z dobou. Viete, že dnes už treba mať doma 3D televízor, aby ste mohli susedom povedať, lebo ak si to raz vyskúšate, viac to nepoužijete. Je to úplná blbosť, ale u nás bolia oči z toho a nič lepšie nevidí. My sme ešte predbehli dobu a máme 4D metodickú príručku. Ako vyzerá 4D metodická príručka? Tak v prvom rade si môžete akýmkoľvek spôsobom na interaktívnej tabuli alebo projektorom vysvietiť ľubovoľnú stranu z pracovného zošita. Viete, že je to užitočné, môžete veci dovysvetľovať, usmerniť deti a podobne. Dole sú takéto ikonky a keď kliknete na túto ikonku, tak sa vám zobrazí toto. Každé dieťa, vrátane vás, tam hneď vidí všetky vyriešené úlohy, môžete to použiť pri nejakej spoločnej kontrole, overení si, či samostatne dobre počítali, môže vám to ušetriť naozaj veľa času. Môže vám to pomôcť dokonca v tom, že si tam nájdete riešenia týchto úloh, ktoré sú často veľmi ťažké, takže budete mať s nimi problémy, môžeme vám to slúbiť. Ale to nie je všetko. Ak si kliknete na toto, tak sa vám zase zobrazí text, ktorý je učený iba vám. Iba vám, to znamená, že dozviete sa tam obsahový štandard, výkonový štandard, čo je za tým, čo sme chceli tou stranou naučiť deti. Aby ste poznali to autorské myslenie, že prečo tam tie úlohy sú a čo je ich cieľom. Komentáre k jednotlivým úlohám. Takouto ikonkou nájdete naznačené, že ako môžete použiť aktívnu matematiku, ako sa s ňou môžete zahrať. Potom sú tam úlohy z okraja, čiže ešte aj tam sa môžete dočítať, že ako sa robia. A potom ďalšie typy a nápady, množstvo vecí, ktoré nám poradili práve aj pani učiteľky v experimente, hry, ktoré sa hrajú s deťmi,
nejaké skúsenosti, čo sa im osvedčilo, čo nie. Môže vás to inšpirovať, môžete sa potom k tomu pridávať. To je zatiaľ 3D. Teraz prichádza 4D. Ak na ľubovoľnú tú vysvietenú stranu dvakrát kliknete, tak sa vám zobrazí toto. A to, čo tu vidíte, je úvodná obrazovka prvej úlohy z lekcie fínskej matematiky. Nie každý na Slovensku vie, že máme verejne dostupnú na portáli ministerstva školstva fínsku matematiku. Dnes viete, že keď nemáte niečo fínske v škole, tak ste úplne úloví a nemáte šancu. Práve preto máte možnosť fínska matematika. Je tam lekcia fínskej matematiky a je to konkrétne lekcia, ktorá súvisí s tým, čo ste na tej strane preberali. Čiže ak vám bolo málo, hneď tu vidíte ďalších 6 úloh, ktoré môžete riešiť. Nemusíte nič vyhľadávať na internete, zadávať žiadny, dvakrát kliknete a máte to tam. Ja si myslím, že už tých 6 úloh každé dieťa dostatočne zabaví, aby malo čo robiť. Ak vám je ešte málo, tak ešte tu sú súvisiace materiály, ktoré si ešte môžete zase preklikom otvoriť a robiť nejaké ďalšie veci. Ale to už dúfam, že až také strašné deti nemáte, aby ešte aj toto chcete. To je toľko, koľko som chcel povedať v prvátskej matematike.